Ideš na to? Dávam to tam. Potom sa môžeš sa opiť a budeš mať väčší profit. A preto můžeš pak strojnásobit výhru. Mám sa opiť? No, tu máš. Increase the profit while drunk. Ale som opitý. Nice! Ešte increaseol 10 000! Ja triple or lose it, áno? Daj. Jasně. Dal si to? To... Nice! Chlapci, my sme bohači. Money! Môžeme ich dával. Vlastne, ale si to je podri. Jež, áno. Co ja si spravil? Taky samozřejmě. Zvihol som ho, nie? Ako si ho zdvihol? Som požehnaný. Čo ste spravili? To je ten item, čo pravím, Myslím, že to si mal započ kasy, nie? To není kúpené ešte. Počkej, Spievaj, Aško. A Spievaj. All myself, I used to be all myself. Jaru. Śpiesz. A co jeszcze śpiewam, ne? A kdo się slovo? Jaru, skoro. A To zpíval? je skúsený gameplay. Spívaj. Byl jeden pán, Ja, môžem ja? ten šačka měl, velice si s ním rozuměl. Měl ho moc rád, Stand. opravdu moc, radil mu moc, na dobrou noc. Jedno Co stalo? Polostovec? se kozel a konec. To teraz. No, zvyšok, neviem. Risknout raketku. Práško. Tak to bolo drahé. Instantný loss. No dobre, čau. Dvakrát to nemůže spadnout. XD, to je čo za bullshit. Jaký rage quit dal? Instantne do výťahu, ani sa neobzrel už. Ja, čo? Je to dosť čudne. Musíš dobre postaviť. Táto konverzácia by fungovala pri Sex Dance. A ty tým imajú. Áno. Ďalšie som našiel. Jaj, Mhm. napili mě. No, kto s kým pobudne, že? Už stávám. Aj bežíš. Takú chuť... Aha, takú chuť si mal na mňa. No. A dostali jsme se dál. Našel jsem tam výbušninu. To vyrieši všetky problémy. Nedá sa zobrať. Či má plný inventár? Nem. No. OK. Jsi odpálil sebe? No, áno. No. Andy, stávej! To som nečakal. Jsi do toho střelil, nebo? Ja som toto udrel mačetou. Ježiš. Poběž! Easy peasy, no stress. Pojď! Ne. To neverím. Já potřebuji klíč, se ten klíč? Jo, A otevřel celou. klíč od toho poblitýho hajzlu. Potřeboval bych klíče od záchoda na horní palubě. Jo, klíče od toho poblitýho hajzlu. Ty máš si plavčík. Někde tu běhá. Finally. Hey, can you help me, mister? Yeah, you see, my car's having a problem, and you look like you might be able to fix it.
Who are you? Dr. Tang, I build tech for the Sun On Yi. I'm trying out a new tracking device. Can you give me a hand? What do you need? I put the tracker on a test package. I need you to see if you can follow it as it flows down the... Don't give me that shit. What did you just say? What the hell you looking? Oh, crap! Whoa. Shit! Keep coming, you rat! You think you can chase me down? You're a joke, Shen! Where's the bomb squad? Dynamite. Takže Dobre, poťahni si. dynamit. Jedno Kde buchne na 2 až 9. pohoda. Ó. Gudžukovi to daj. Ne, daj mne. Ne, dáme, tu budem to hrať, máme teraz, to Aha. s nami. Daj sa trošku. Give me. To nejde Veľmi postupne. chce vybuchnúť. Má to ísť postupne, na tu hrať dokola. Eh, Actually sme to čítali už minulé. Neviem, či si to čítal. Má to Hej, ísť, neviem. toto má rýchlo vybuchnúť. To má ísť doslova zatočiť s každým kolom teraz. Neviem, môžeme tak v pohode. Ja neviem, podľa mňa to bude viacej kolovať. Prečo strieľaš do mňa? Čo robíš? Mne sa zdá, že ty si to práve raz čítal a hovoril si, že to tak má byť. No. Konec vztahu. Idem ja, hej. Bolo ti to treba. Nebudem. Treba mu blbosti robiť. Chlapec. Dobre, žiješ. Ale To jasné, bol že, jeho plán. proste jasné, že jemu to vybuchne. Komu inému by to mohlo vybuchnúť? Tak lebo oxidoval. To ale hodne divne chvíľoval, no. Jo, tom čo? Gabe. A glama glum. Ja som nevidel.
Dobrá, Endike. Nemali šancu. Si boh. Typek, že pi, Andy, že no. Patkáňok. Tak to bol jumpscare. Dobre. Jeden je ale main asset tam. Minus. Dobrá, to je. 1v2 neznámy. Na longu s bombou. Kľud, nemusíš. Hlas bol long s bombou. Jeffrey Epstein uspad. Čistý Wow. god, proste. To bolo klína. Čistý god. Oni musí výjsť von. Udrží, alebo ich necháme? No. Vidíš, vidí. Ja som ho tam nevidel, ale ty hej. Wow. Hej, Andrej. Ktoré ti povali všetci. Počkaj, Andy, ty si nejako hlboko. Však A dom čo tu... Zvonok. Oný. budem sa snažiť. Hore. Ty čo toto je také kolo, chlapci? Normálne, že... Heaven. Dead, dead. Main, toto je... Main. Zatvorené sú dvere. Neviem, kde som, chlapci. Tak inokedy. Skoro si stihol dosť. Dobrá. Tak vybuchol jadrový reaktor, no čo? Čo dá robiť, ne? Kde si môžem lepšiu zbraň zobrať? Na ide. Pred garážom. Váne. Ale až. Tam sú dva Andy. Ha, tam je to boj. Jeden málo. Vojdem dvaja. No nesol ti. Ďakujem. Vypod tam by som nešiel. Ešte jeden na šorte a jeden v kone. Pohode. Ešte stále dvaja mic. Prekvapíš ho. Ešte má vypo jeden v ruke. Ešte ti príde z midu o chvíľu, keď počkáš 15 sekúnd. Nie. Ale áno. Som Oj. počul venty, ne? Ale poviem, to Campy. stojí určite. Campy vo vente. Aj dobrá. Na bečku je z No, konektora tak znútra rozstrelil. No, Takže asi jeden B bude určite. Dobrý Nie, dostak. určite bude ten... A Pipo bude pozerať niekde Ačko. Bude podľa hlbokový short alebo auto. Nie, majú Wi-Fi. Jeb na to. Jeden, áno. Time zelený is má ticking. Vybehni tam. No pozor, on raz s tým bečkom, no blízko od toho, no. Easy win, to Ešte Pipo žije. A vypožia, no. Auto je. Aj čo tam je? No, čo legenda. Vycítil to. Či kto pal. Ja som nepočul. Nemusel si. Nechod skrz čaká, podľa mňa. Dobre. Prehral týpek. Uteká preč. To je najlepší hráč toto. Zahodil ace. Zahodil ace. 1v5. Neviem,